DAS nemôže zmiznúť, takže jednoznačne Generali Česká a DAS vedľa seba dve silné značky. Predaj poistenia ako produktu už je dávno za nami. Už je to proste nejaká služba, nejaký pocit, nejaký zážitok, aj keď negatívny, ktorý zvládnu tí ľudia s našou pomocou lepšie. Náš cieľ je určite zduplovať to, čo DAS dokáže. Dnešním hostem Chubb Insurance Talk je Katarína Bobotová, ředitelka transformace, marketingu a zákaznického rozvoje Generali České pojišťovny, která nás vezme do zákulisí spojení Generali České jedničky na trhu právní ochrany DAS. Dobrý den, vítám vás tady, Kataríno. Ďakujem, dobrý deň. Když jsem se tak podívala na váš příběh, tak vlastně spojování, slučování a Katarína Bobotová, to je takové hezké spojení, vzhledem k tomu, jaká je vaše historie v České pojišťovně, posléze Generali České pojišťovně v Česku. Přiblížíte nám to? Je pravda, že asi zlučovanie by mohlo byť moje stredné meno. Ja som teda prišla do Čiech na český poistný trh približne pred 7 rokmi a zrovna na stole sme mali zlučovanie Generali a Českej poisťovny. Potom sme pokračovali s distribúciami, potom sme prepojili Slovenskú Generali a Českú Generali, takže je pravda, že tieto témy sú so mnou späté a nejak okrem iného aj toto riešim u nás. No takže teď přichází na řadu DAS, právní ochrana a Generali Česká pojišťovna. Zůstane to takhle oddělené, anebo DAS zmizí? DAS nemôže zmiznúť. DAS je tá značka a to, čo predstavuje, hlavne to, čo predstavuje, je asi ten hlavný asset, hlavný dôvod, prečo sme vlastne právnu ochranu chceli do svojho portfólia s takouto silnou značkou. A neviem si predstaviť, alebo nebolo by veľmi rozumné, keby sme nejako vnorili túto značku do našej, pretože by sme stratili tú silu. Takže jednoznačne Generali Česká a DAS vedľa seba dve silné značky. Vy už jste naznačila, je to ale malá, velmi specializovaná pojišťovna a gigant na trhu pojištění. Co se od sebe navzájem můžete naučit? To, čo sa môžeme my od nich naučiť tým, že sú takto špecializovaní, je jednoznačne to know-how a tá vedomosť a tá skúsenosť a to, ako vlastne za vyše 30 rokov boli schopní nastaviť celý ten model, tak aby mohli byť absolútnym lídrom, v podstate jediným na trhu, kto túto službu špecifickú ponúka a vie si ju zastať, hlavne potom, keď na to príde. Takže toto je jednoznačne, my sme toto v portfóliu nemali. Keďže sme univerzálna poisťovňa, tak sme to do toho portfólia veľmi chceli. Sedí nám to do toho poradenského prístupu, ktorý chceme mať a ak chceme poradiť, tak potrebujeme poradiť aj v tejto oblasti. A ísť to robiť bez vedomostí, bez znalostí, bez skúseností, tak to by mohlo byť troška riskantné, takže teraz sa cítime bezpečne, že máme takéhoto silného dodávateľa takejto služby a to sa učíme my od nich. No a oni od nás. Jedna vec je, čo sa môžu učiť, tak naše investície do digitalizácie, do rôznych technológií, nástrojov, aj do médií napríklad sú neporovnateľne väčšie, takže vždy v tej fúzii, keď je niekto menší, tak sa môže tak troška zviesť a verím, že aj DAS sa pohodlne a hrdo bude niesť s tým, čo môže veľká poisťovňa ponúknuť. Já zůstanu u té zaměřenosti DAS, kteří mají snad víc než 80% trhu právní ochrany, což je jako ohromné číslo. Ale dá se něco takového přenést do toho obrovského měřítka velké pojišťovny? Dá. Dá. A tie skúsenosti, ktoré máme aj z tých predchádzajúcich nejakých takýchto fúzií alebo nákupov, keď to tak poviem, zlúčení, vlastne nám vždy potvrdzujú, že keď kupujeme niečo takto špecializované a keď sa to má stať našou súčasťou, tak potrebujeme vlastne vytvoriť prostredie, v ktorom sa môžu cítiť tak troška autonómne, tak troška zapúzdrene v tej našej obrovskej korporácii. Takže my v podstate 120 ľudí z DAS nemôžeme roztrúsiť medzi 4 000 zamestnancov Generali Českej, pretože by sa tam chudáci stratili. A hlavne by sme stratili tú najväčšiu devízu a to je schopnosť, keď sú spolu, tak vedia rýchlo reagovať na to, čo sa deje na trhu, vedia rýchlo reagovať na nejaké potreby zákazníkov, vedia rýchlo vyvíjať nové veci. Takže s tou podporou áno,
musia byť prepojení aj na naše časti firmy, ale chceme ich naozaj tak troška ochrániť a vytvoriť im to svoje miesto, kde budú pracovať spolu tak, ako sú zvyknutí a tak, ako im to ide hlavne, lebo im to ide. Takže taková firma ve firmě, to je asi i akceptovatelnější hlavně pro ty, kteří přicházejí z DAS. Jak vůbec vnímají tohle spojení, tohle sloučení lidé uvnitř Generali České, ale i DAS? My vždy, keď robíme nejaké takéto transakcie zlúčenia, tak sa ľudí pýtame veľmi, veľmi intenzívne a viackrát sa ich pýtame, ako to vnímajú. Takže to nie sú dojmy, nie je to pocit, ale sú to normálne dáta, fakty, ktoré vravia, že tam bolo snad číslo 83 alebo 85% z nich sa teší na to spojenie. Takže oni naozaj tie benefity, bez toho, že by sme my ich potrebovali nejak pripomínať alebo pomenovávať, oni ich cítia a vyslovene sa tešia. Ale jak zachovat určitou autonomii a přitom navodit ten pocit, že jde o jednu firmu, ať už z pohledu lidí uvnitř, tak ale i zákazníků? V prvom rade riešime tých zákazníkov, lebo ľudia vo firme tak troška idú svoje ďalej, keď to takto poviem. A práve my sme kúpili veľmi funkčnú, šlapajúcu firmu, takže my ich potrebujeme nechať šlapať ďalej. To je asi to hlavné voči zamestnancom. A voči zákazníkom jednoznačne sú veci, ktoré môžeme vnášať vlastne do toho zákazníckeho zážitku, ktoré my máme vyskúšané. Či už sú to nejaké technológie alebo nejaké postupy, procesy, ktoré sú dneska oveľa možno ďalej v Generali Českej, ako sú v DAS. Takže v tomto vieme nabiehať asi rýchlo. Takže veľmi by sme chceli, aby čo najskôr trh a zákazník vnímal, že si kúpuje právnu ochranu od odborníka a od lídra na trhu, ale má zároveň za sebou tú istotu tej veľkej poisťovne, s ktorou možno má skúsenosť v niečom inom. Takže já si říkám, jestli zrovna u té právní ochrany, kdy to je v momentě, kdy jsme v nějaké těžké situaci, potřebujeme poradit, jestli to není moment, kde člověk pořád vyžaduje ten lidský osobní přístup bez technologie. Ona, tá technológia by mala byť tak troška na pozadí toho všetkého a to, kde hlavne napríklad aj AI potrebujeme vniesť do procesov, do fungovania, je tam, kde to ušetrí čas, ušetrí nejaké rutinné úkony, administratívne úkony, zvýši tú osobnú efektivitu jednotlivých ľudí. Práve preto, aby sa mohli viac venovať špecifickým prípadom, zákazníkovi na telefóne. A v tej právnej ochrane naozaj sa veľa riešia tie prípady, aj keď sú ich tisíce. To zase nie je malá firma na to, že sa sústredí iba na tento produkt, na túto službu. Tak proste ten osobný prístup som pochopila a tá ako keby dosažiteľnosť pre klientov je veľmi, veľmi podstatná. Takže tam do toho siahať nechceme, ale to, čo sa môže diať na pozadí, aby ten zážitok bol rýchly, bezproblémový, efektívny, aby ten klient mal z toho dobrý pocit, aj ten poradca napríklad, tak tam vieme divy. I když jsem viděla to spojení, tak jako první mě asi úplně napadlo, že to potvrzuje takový ten trend, který mám pocit, že zvenku vidím, co se pojištění týče. Že se z pojišťovny stává poradce, podpora v nějaké těžké, složité chvíli, než jenom ten, kdo kryje škodu. Tak je to důkaz, že jdete tímhle směrem, že pojišťovnictví jde tímhle směrem? Verím, že poisťovníctví, ktoré my sa snažíme ponúkať, ide týmto smerom. Pre nás je to jedna úplne z top 3, by som povedala, priorít, dostať poradenstvo do DNA a nie len poradcov, aj celej firmy. Takže ja sa tak troška viem hádzať o zem okolo poradenstva v celej firme, pretože mi príde, že predaj poistenia ako produktu už je dávno za nami. Už je to proste nejaká služba, nejaký pocit, nejaký zážitok, aj keď negatívny, ktorý zvládnu tí ľudia s našou pomocou lepšie. Takže poradenstvo je určite proste taká niť, ktorá sa rinie všetkým, o čo sa snažíme. A tá právna ochrana absolútne krásne nasadá do tohto ekosystému, by som povedala. Co bylo zatím na tom procesu slučování nejsložitější? Ono to zní jako, že vlastně všechno šlo hladce. Zložité bolo to, že v podstate, kým sme čakali na všetky schválenia všetkých regulátorov a bolo ich viacero, tak sme v podstate boli v móde, kedy sme si nemohli vymieňať súťažne citlivé informácie, strategické, obchodné a tak. A vlastne zlúčiť tie firmy na úrovni procesov alebo účtovníctva alebo
zamestnancov, organizácie sa vlastne mohlo diať. Čo bolo troška komplikované, bolo vlastne pripraviť sa na to, ako to komerčne chceme toto poňať, akú obchodnú stratégiu alebo produktovú stratégiu chceme zvoliť ďalej, pretože to chceme rozvíjať. Nechceme to nechať zapuzdrované z dôvodu, že by sme to nechceli meniť a inovovať. Takže toto bolo najťažšie, že sme nemohli a museli sme dávať veľký pozor na to, aké typy informácií si vymieňame. Takže možno aj preto sme sa tešili, že keď to nastalo, tak už nie je to DAS a Generali Česká, už že je to my a už je to naša časť firmy, takže už sme svoji, tak môžeme. Bylo přece jen něco, co vás překvapilo? Přestože už je to několikátý proces. Prekvapilo ma, mňa vlastne asi najviac prekvapilo to, ako pozitívne do toho tí ľudia na DAS strane išli. A pamätám si prvú večeru, ktorú sme mali s vedením DAS. Boli sme vtedy v Olomouci na manažerskej konferencii našej a prizvali sme vedenie. A mali sme tú prvú večeru a nejak som možno z tých predchádzajúcich razov cítila, že tam možno bude nejaké trenie, nejaká tenzia. A to bolo tak srdečné. A vlastne v tej srdečnosti a takej spolupatričnosti sme to ťahali celý čas až doteraz. To ma fakt prekvapilo. Akože milo, bolo to úžasné a stále sa to drží už vlastne pol roka, takže... A jenom, já jsem se na to vlastně nezeptala na začátku, jo, ale propouštění tedy žádné? Nie. V podstate takto. Generali Česká poisťovna roky pracuje na tom, aby bola efektívnejšia a niektorých ľudí proste presúvame z nejakých pozícií na iné, alebo ak niekto odíde, tak ho proste potom nenahradíme. Toto je taký kontinuálny proces u nás a veľkú časť z neho máme za sebou. A DAS sme kupovali práve preto, že tam sú tí odborníci a tam sú tí ľudia, ktorí vedia to, čo my nevieme. Takže ako v podstate by bolo hlúpe, nerozumné týchto ľudí poslať preč alebo ich neudržať. Takže my máme skôr cieľ, ako ich udržať, ako o nich neprísť, nie ich prepúšťať. Takže nie, prepúšťanie nehrozí. Čili tak, aby se to pojištění právní ochrany stalo něčím mnohem běžnějším, než zatím je. Máte nějaké cíle, nějaké procenta ambice, které chcete dosáhnout? Máme. Tak troška práve preto, že sme veľmi nemohli tie obchodné informácie si vymieňať, tak teraz sme v tom najintenzívnejšom diskutovaní o tom, aké môžeme mať veľké tie ambície. My sme si samozrejme mapovali trh a akoby tou métou pre nás je, pretože ten koláč je nejak veľký a veľkú časť z neho má DAS, takmer celý koláč. Čiže krájať tú zvyšnú časť koláča nám neprinesie veľký úspech, my musíme napiec väčší koláč. Takže my chceme zvýšiť penetráciu jednoznačne. V západných krajinách právna ochrana je oveľa bežnejší produkt alebo služba a toto je našim cieľom. Vlastne predstaviť a v podstate vysvetliť ľuďom, že bez toho nemôže zodpovedne fungovať, ak nemajú právnu ochranu. A samozrejme, že ju musia mať od niekoho, kto vie, čo robí, aby neprišli prekvapenia. Takže náš cieľ je určite zduplovať to, čo DAS dokáže a nebudem prezrádzať v akom časovom, lebo aj môj šéf možno bude toto počúvať a dá mi to do cieľov. Nie, máme určite ambíciu to zvojiť, tú veľkosť a budeme sa snažiť samozrejme v dohľadnej dobe. Já jsem se zrovna chtěla zeptat, kdy bude integrace kompletní a podle čeho to poznáte? Tá integrácia bude priebežne pokračovať podľa mňa roky, pretože prirodzene začneme na niektoré témy sa pozerať spoločne a začneme ich riešiť spoločne a už to teda nebude jeden tím a druhý tím, ale tie dva dokopy niečo vytvoria a možno sa potom vlastne priblížia aj organizačne, ale už len v dôsledku toho, že to je prirodzené. Nie preto, že by sme to nejako na silu pchali k sebe. Druhá vec je, ako my by sme chceli zareagovať produktovo. My by sme chceli vlastne rozšíriť tú ponuku produktov právnej ochrany aj v rámci našich systémov a čo je najdôležitejšie a kde vidíme najväčší priestor, naša distribúcia je obrovská. Naša vlastná distribúcia je obrovská, 4000 plus aktívnych poradcov v našej sieti, ktorí sa už tešia na to, že sa budú môcť do toho pustiť a že to doplnia do toho poradenského ekosystému a zároveň máme veľmi dobré, verím, pevné vzťahy obchodné s externými partnermi, ktorí tiež prejavujú záujem a postupne sa s nimi bavíme, ako to členiť do toho portfólia, ktoré s nami ponúkajú. Takže ako
sky is the limit, ako sa vraví. Tak já se těším, až se v nějakém dalším díle Chubb Insurance Talk třeba budeme bavit o tom, jak se ty zatím nevyřčené cíle podařilo naplnit. Katarína Bobotová byla naším hostem. Díky. Ďakujem, Maja. Takový byl dnešní díl Chubb Insurance Talk. Další najdete na YouTube kanálu České asociace pojišťoven nebo ve své oblíbené podcastové aplikaci.